myself a pond that lives. She said, where'd you wanna go? How much you... Čo najviac milujem je tráviť čas doma a preto dnešný vlog bude taký home vlog prevažne, ale začneme tým, že pôjdem so sestrou na raňajky. Doma som sa presunula na dekorovanie, veci, ktoré ste mohli vidieť vo minulom videu. Tento budík dokonca vydáva aj zvuky. Taktiež mení farby a tie melódie vždycky počúvam hlavne meditačné pred spaním. Ďalšie tu mám takéto ramienko na šaty a tie šaty si ho proste pýtali. No a čo poviete na túto hnedú plachtu? Podľa mňa tú posteľ úplne oživila, je to mnoho lepšie ako tá biela. Sponky som zacvakla vedľa toaletky na košík. Zavesila som obraz na kreb a na podstavce na sviečky som dala sviečky, jednu väčšiu, jednu menšiu. Z minulého vlogu ste mi prehlasovali, že mám kúpiť ešte jednu lampu vedľa telky z druhej strany, nech to je také rovnomerné. Takže dám na vás a dokúpim ju. No a potom sme boli na nákupe potravín, takže sme si naplnili našu ladničku. Ďalší deň sme si spravili výlet a začali sme burzou starožitnosti na Červenom kameni. Podľa mňa na Červenom kameni sú najkrajšie burzy starožitností. A ja aj keď si nič nekúpim, tak jednoducho ten pocit, že sa tam prechádzam a neskutočne ukludňuje, je to taká meditácia pre mňa. A keďže nakupovanie je pre mňa taký druh terapie, tak sme sa presunuli nakupovať do IKEA a rovno sme pozreli ešte samozrejme ďalšie obchody. Vybrala som si tiež takéto nádherné vankúše v half price, ale to až neskôr. Doma sme po príchode najprv zložili túto poličku novú, alebo teda skôr skrinku. A zamenila som mu za tento prútený košík vedľa mojej toaletky a podľa mňa to je presne to, čo som tam potrebovala. Inak na svadbe som chytila takúto nádhernú kvetinu a hodím vám sem nejaké zábery určite na budúce. Teraz späť k vankúšom. Tie keď som videla v obchode, tak som okamžite vedela, že pôjdu na našu posteľ. Ďalší deň som išla podporiť Paliho na polmaratón. Je to doma! Po 3 mesiacoch behania ho odbehol ako nič a som na ňo nesmierne pyšná.